Čaute, teraz si ukážeme vzorové riešenie príkladu číslo 7 z 3. série. Takže, čo bolo zadané? Zadané bolo presne toto tu na, čo vidíte na obrázku, teda, že máme kružnicu a tri priamky, ktoré prechádzajú stredom. Keď sa vám náhodou zdá, že to nie je kružnica, alebo toto nie je stred, tak to si nevšímajte, tvárte sa, že to tak je, lebo kreslil som to teda vlastnoručne, takže to tak aj dopadlo. Dobre. No a našou úlohou je zostrojiť trojuholník, ktorého vrcholy budú ležať na tých troch priamkách, teda každý na jednej, a táto kružnica bude vpísaná do toho trojuholníka. No. Ako na to? Tak najprv začneme s takou technickou záležitosťou, a to je, že sa pozrieme, že na ktorej strane, že máme akoby každá priamka je rozdelená na dve polpriamky, a pozrieme sa, že na ktorej z tých polpriamek môžu byť vrcholy toho trojuholníka. Tak je to nejak symetrické, tak keď zoberieme túto polpriamku, tak si môžeme bez újmy našej obecnosti povedať, že ten vrchol bude hore, teda tak je tu. No. Kde môže byť teraz vrchol trojuholníka na tejto polpriamke? Ja tvrdím, že on nemôže byť tu. No lebo keby bol tu, tak tretí vrcholník je tu alebo tu, tak ono, napríklad keď je tu, tak sa vám stane čosi také, že ten trojuholník je celý v tejto oblasti. Viem, že keby boli tie vrcholy tu, tu a tu, tak celý trojuholník je tu na. No ale to je nejak blbé, pretože tá kružnica má byť celá v tom trojuholníku, ktorý to sa nepodarí. A takýmito úvahami prídeme na to teda, že tu na ten bod byť nemôže, ale musí byť niekde tu, a takisto bod na tejto polpriamke musí byť tu. Dobre, to je len taká estetická vec, a potom ešte samozrejme máme druhú symetrickú možnosť, že tie body budú tu, tu a tu, ale to je iba presne symetrické, takže môžeme riešiť iba túto vec. OK, tak môžem tie nepotrebné časti zmazať. No. Tak, už to vyzerá úplne hrozne. No, ale krátka zostali už nám len takéto tri čiary. Dobre. Čo znázorí, vidíte tú kružnicu, aby to bolo vidno. Dobre. No lenže náš problém je, že teda stále nemáme moc poňatia, ako skonštruovať ten trojuholník. Tak čo býva dobrým trikom povedať si, že my už sa nám to podarilo a už ten trojuholník skonštruovali máme. Takže už to sa tvárime, že už to vyzerá hotovo. Čo vyzerá nejako takto tým pádom. Dobre. No a teraz, keď už máme toto, tak sa budeme teda z toho, že sa tvárime, že to máme hotové, pokúsiť dokázať, čo o týchto bodoch muselo platiť na to, aby a s tým pádom potom to z toho skonštruujeme tu. Dobre. Tak, čo sa dá počítať, tak čo vieme robiť je počítať uhly, že? Keď si to označíme nejako, že ABC, tak by ste tak mali vedieť, že v obrázku s písanou kružnicou sa veľmi ľahko dajú spočítať uhly, pretože toto sú osy uhlov, takže tu dostaneme nejaké vety, že toto je beta pol, gamma pol, a tento uhol je 90 stupňov plus alfa pol. Aj pričom alfa, beta, gamma sú teda štandardné uhly trojuholníka, keď sa to nikde inak nepovie, tak sa to vždy tak predpokladá. No a tu je 90 plus alfa pol, lebo sme to dopočítali z tohto trojuholníka, že? Od beta pol plus alfa pol plus gamma pol je 90 stupňov plus 90 je 180, takže to sedí. Dobre. A toto by mal byť obrazok, ktorý vám je teda známy, že keď uvidíte s písomnou kružnicou, tak tieto tu na uhly napíšete úplne automaticky, presne tak, ako som to spravil ja teraz. Dobre. A teraz, keď sa na to tak pozrieme, tak my na tomto obrázku presne máme tu na zadaný vlastne uhol 90 plus alfa pol, keď tento takisto je 90 plus gamma pol a tento 90 plus beta pol. A čo to znamená? Keď máme uhol 90 stupňov plus alfa pol, tak zrejme není žiaden problém skonštruovať uhol veľkosti alfa, že? No, to si treba premyslieť, ale s pravítkom a kružidlom to nie je žiaden problém. Pravý uhol vieme narysovať, takže z toho odsekneme 90 stupňov a zdvojnásobiť uhol tiež vieme a budeme mať alfu. Takže tu už nám môže napadnúť taký
nazveme to drevorúbačský prístup, ktorý spočíva proste v tom, že z tohto obrázku teda si zostrojím uhly alfa, beta, gamma. Jasné, ako tu mám zostrojím kolmicu, tu mám tým pádom alfa pol a teraz ho zdvojnásobím, mám alfu. Dobre, no a keď budem mať uhly alfa, beta, gamma, tak nie je nič ľahšie, než niekde bokom skonštruovať trojuholník ABC. Teda konštruovať trojuholník ABC s takými uhlami, aké má mať. Čo sa stane, teda zatiaľ očividne leží mimo tej kružnice, hej, čo nie je taký veľký problém a je menší ako tá kružnica. Je menší ako ten, ktorý by sme tam chceli dať, lebo očividne do tohto trojuholníka túto veľkú kružnicu nenarveme. No. Ale keď sme drevorúbači, tak my takéto veci vieme mlatiť, takže to nie je žiaden problém, lebo si proste zarysujeme kružnicu tú písanú. No a už písanú, hej, toto si nevšímam. No a už nie je žiaden problém to teraz natiahnuť v pomere týchto dvoch polomerov. A my vieme, táto je koeficient akoby podobnosti, takže vieme celý trojuholník toľkokrát zväčšiť a potom to tam vieme posunúť a otočiť. Fú, znie to zložité, chce to asi 10 operácií, ale čo je jasné, že takýmto postupom to ide, hej. Keby som to mal reálne rysovať s tým pravidkom a kružidlom, všetky tieto tu na veci, to by mi asi zabralo času, ale my samozrejme to nemusíme robiť, mi stačí, keď ukážeme, že to takto rysovať ide, to znamená, že týmto postupom to naozaj narysovať vieme. Hej. Takže ešte raz zopakujem, ako to urobíme, proste narysujeme si tu na trojuholník s uhlami alfa, beta, gamma. No a teraz to v takomto pomere natiahneme. To vieme urobiť, tak v podstate tu, keď si nanesieme ten polomer tu, tak vlastne to celé akoby zrovnoľahlíme s takýmto koeficientom, takže dostaneme väčší trojuholník, ktorý vyzerá asi takto. To nie je problém. A teraz, keď máme ten väčší trojuholník, tak zase to celé posunieme keď chceme stred tejto kružnice posunúť do stredu. Takže každý tento bod posunieme o túto úsečku. To zase vieme skonštruovať s pravidkom a kružidlom, nie je žiadny problém. Dostaneme teda trojuholník, ktorý bude už správny a bude opísaný tejto kružnici. A bude mať správne uhly, len ešte bude natočený. Lebo teraz tie priamky nebudú mať taký istý smer, budú zbierať iba také isté uhly, takže to bude iba nejako otočené. No a potom to už nakoniec iba otočíme a správny uhol, to je zase jednoduché zobrazenie, ktoré vieme spraviť. Dobre, takže nechce sa mi to všetko kresliť, lebo by som si pomazal všetky svoje pekné obrázky. No ale teda vlastne nie sú pekné. By som si ich pomazal. No toto je také hnusné buchárske riešenie, ale nemyslím si, že to je úplne zlo, lebo keď vidíte, že úloha ide už nejakým spôsobom riešiť, ako som presne našetol akým, tak ste vyhrali, už to chcem len spísať a nie je to problém. Dobre, samozrejme, ak ste lenivší a nechce sa vám robiť týchto 2500 operácií na to, aby ste dostal tú kružnicu, tak vám teda môže napadnúť iné riešenie. Takže vrátime sa k tomu, že poznáme uhly alfa, beta, gamma, ktoré vieme narysovať. No ale možno by sme ich mohli začať rysovať rovno do nášho obrázku, lebo preboha nebudeme sa tu trápiť s rysovaním bočného podobného trojuholníka, jeho naťahovaním, posúvaním a otáčaním. Hej, to sú veľmi veľa veci. Takže si ukážeme také iné, možno troška rýchlejšie riešenie. A to je napríklad to, že keď tu máme kružnicu, tak si môžeme všimnúť, že teda tento tu na uhol je 90 minus beta pol. 90 minus beta pol. No. Takže uhol 90 minus beta pol poznáme, že? To nie je absolútne žiaden problém. Takže vieme skonštruovať uhol veľkosti 90 minus beta pol a naniesť 8. No, ako skonštruujeme 90 minus beta pol, to je dúfam jasné. Dokonca by to mohol byť doplnok tohto tu na uhla do 180 stupňov, takže lebo toto je 90 plus beta pol. Takže nie je žiaden problém skonštruovať ten uhol a naniesť 8. No a tým dostaneme jeden dotykový bod. Úplne analogicky vieme teda zostrojiť tento dotykový bod a tento dotykový bod. Takže tu nanesieme 90 minus beta pol, tu nanesieme tiež 90 minus beta pol
a tu nanesieme napríklad tento uhol a ten je 90 minus alfa pol. Nanesieme tu na. A keď už máme 3 dotykové body, tak aj moja babička by to už zvládla, ako by som povedal, lebo to už iba tu na v týchto 3 bodoch narysujeme kolmice, že? Nejdem to tam kresliť, lebo vieme, že by to dopadlo tak, že by sa to nepreťalo na tých priamkách tam, kde sa to má preťať. Hej, takže ja to kresliť nebudem. No ale takto nakreslím všetky 3 dotyčnice a máme hotovo. Dobre. Ukázal som už 2 riešenia. Keď sa zamyslíte, tak presne to, čo som povedal, že a máme hotovo, tak tam, kde som vás vlastne troška obabral. Pretože ja som dokázal, že ak ten trojuholník existuje, tak musí vyzerať takto, že? Alebo ak ten trojuholník existuje, má takéto uhly presne a tie uhly sú potom presne také istej veľkosti a potom teda musí vyzerať tak, ako som ho nakreslil a ako sa mi to nepretne, lebo som kreslil škaredo. No. Ešte podľa správnosti som mal dokázať, že tá konštrukcia, čo mi vyjde, je naozaj trojuholník, ktorý mi vyjde. No ale to není vôbec ťažké overiť, pretože tieto dva body dotyku sú symetrické podľa tejto priamky, takže sa naozaj musia tieto kolmice preťať na tejto priamke, takisto tieto dve a takisto tieto dve. A tá prvá konštrukcia je úplne jasná, že funguje, lebo tie prvé 3 priamky budú mať správne uhly, takže keď to tam dobre natočím, zväčším a neviem čo ešte všetko s tým spravím, tak mi to vyjde. Dobre. Tak. A teda keby sme sa ešte veľmi chceli pozrieť na to, že koľko riešení má daná úloha, tak z toho, ako sme to robili, je jasné, že to riešenie vyšlo práve jedno. A keď ešte si spomenieme, že by sme si povedali, že ešte druhé symetrické, lebo sme mohli brať tie druhé 3 časti priamok, tak sú teda 2 riešenia vždycky bez ohľadu na to, ako sme tam tie priamky dali. Dobre. A ak ste si pozreli tento vzorák preto, lebo ste dúfali, že teraz zoberiem do ruky pravítko a kružidlo a budem to tu rysovať, tak ja vás musím sklamať, že do žiadnej takej roboty ma nikto nutiť nebude. Dobre, tak môžeme skončiť, ale ja by som ešte ukázal ešte jedno riešenie toho príkladu, také menej počítacie, lebo celé toto bolo založené na tom, že dobre, povedali sme si, takto to vyzerá a súrovo sme spočítali nejaké uhly a potom sme tam zložito prenášali uhly, lebo už tie konštrukcie, som povedal, že prenesieme ten uhol, ale keď si spomeniete, ako sa s pravítkom a kružidlom prenáša uhol, vás učili také na základnej škole, tak to chce za pár kružničiek a neviem čoho narysovať, takže to by zabralo nejaký čas, takže celá tá konštrukcia by zabrala nejaký čas. A teda vlastne tá, ktorá idem predviesť teraz, zabere nejaký čas, ale je taká krajšia, lebo nebude využívať skoro žiadne uhlové výpočty. Dobre. Takže poďme sa na to pozrieť znova. Rozmýšľam, či by som to mal zmazať. Ale potom bude škaredo vyzerať, tak bude. A ja to asi napriek tomu spravím. Aspoň zmažem toto vnútro. Dobre, mal som to celé, tak dúfam, že budete vidieť, čo tu teraz nakreslím. Takže tu nakreslím znova. Kružnicu. A nejaké 3 priamky, hej. Dobre. No. Skonštruovať vrcholy sa ukázalo, že je dosť také nepraktické, lebo keď si spomenuli, tak vrcholy sme skonštruovali, tak sme to skonštruovali bokom a potom sme to celé posúvali, zväčšovali, otáčali a neviem čo všetko, ale zdalo sa fajn skonštruovať body dotyku. Lebo keď skonštruujem body dotyku, tak už sme si aj minule sa presvedčili, že potom už je to veľmi ľahké. Dobre. No a tie body dotyku budú zložené na kružnici a majú takú super vlastnosť, že keď zoberieme tieto 2 body dotyku, tak oni sú symetrické podľa tejto osy. To je jasné z toho obrázka, ale bez toho to platí vždycky, že keď máme kružnicu a takto dotyčnice, tak toto je zrejme o súmernosti celého toho obrázka, že tam nie je o tom. Dobre. Takže keď zoberiem tento bod dotyku a zobrazíme ho podľa tejto osy,
dostaneme tento bod, teraz tento zobrazíme podľa tejto osy, dostaneme tento bod, a keď to zobrazíme podľa tej tretej osy, tak dostaneme zase pôvodný bod. No. To je cool, takže my vlastne sa chceme pozrieť, že aký bod sa po zobrazení týmito troma osovými súmernosťami zobrazí sám na seba. Dobre. Teraz využijem troška takú hlbšiu teóriu, že čo dostanem zo skladania osových súmerností, alebo toto je zloženie troch osových súmerností. Tak neviem, či to viete, ale ak máme dve osové súmernosti, tak ich zložením dostanem otočenie okolo ich stredu o dvojnásobný uhol, ktorý zbierajú. To si môžete teda precvičiť, ja vám iba načrtnem teda dôkaz, že to tak naozaj je. To asi zložím. Lebo keď máme dve osy, ktoré tu nás zbierajú nejaký uhol alfa, a teraz máme bod, tak najprv ho preklopíme podľa tejto osy, to bude sem, teraz podľa tejto osy a to bude sem. Tak zrejme stále sa jeho vzdialenosť od presečníku nezmenila a vieme, že tento uhol je tu a tento uhol je tu. To znamená, že dokopy sme ho dotočili o dvojnásobok tohto uhla. Takže sme ho otočili o 2 alfa. Dobre. A takisto si môžeš všimnúť, že je jedno, či tieto dve priamky sú takto zbierajú ten uhol alfa, alebo zbierajú ten uhol alfa takto. Vždycky je toto isté otočenie, keď ten stred je ten istý. Dobre. Takže my zobrazujeme pomocou troch osových súmerností. No a vieme, že keď zobrazujeme podľa týchto dvoch osových súmerností, tak je to otočenie o dvojnásobok tohto uhla. A to je to isté, keď tie dve priamky otočím takto. Hej. Takže keď túto priamku označíme si nejak tento uhol, keď si označíme povedzme, neviem, si označíme phi, tak teraz keď túto priamku posuniem sem a tu dám takto priamku, že tu bude uhol phi, tak zobrazenie podľa tejto a tejto osovej súmernosti je to isté ako podľa tejto a tejto osovej súmernosti. Lebo je to stále otočenie okolo tohto stredu uhol 2 phi. Dobre. No ale čo to máme? Teraz máme otočenie osové súmernosti podľa najprv tejto, lebo tu sme nehýbali, potom podľa tej istej, lebo tu druhú sme posunuli sem, a potom podľa tretej. No ale zloženie, keď zložíme dvakrát osovú súmernosť okolo tej istej osovej súmernosti, tak to je identita, že to sa nám nestane nič. Takže ostane, že to celé zloženie týchto troch osových súmerností je iba osová súmernosť okolo tejto priamky, ktorú sme dostali tak, že tu nás sme naniesli tento uhol. No. A otázka, ktoré body na kružnici sa po zobrazení osovej súmernosti pre tejto priamky nepohnú. No. Myslím, že to zvládnete, že to sú všetky body na priamke, takže sú to práve tieto dva. No a z nejakej logiky ten bod dotyku musí byť ten spodný, lebo tu musí ležať v tomto tu na uhle. Teda vlastne toto by bol bod dotyku pre tie, keď zoberiem tie zvyšné 3 polpriamky. No a potom teda analogicky dostrojím zvyšné 2 body dotyku. Už to bude celé fungovať. Dobre, takže to som vám chcel ukázať. Bolo to troška náročnejšie riešenie, ale využívalo sa iba hranie s osovými súmernosťami, čo je podľa mňa taká celkom pekná vec. A keď vás to zaujíma, tak naozaj vlastne platí, že každé zhodné zobrazenie v rovine sa dá zoskladať pomocou niekoľkých osových súmerností. A teda základné sú nejak, že osová súmernosť to je jedna os, potom je otočenie, to už vieme, že to sú dve osové súmernosti. Potom môže byť posunutie, to dostaneme keď z dvoch osových súmerností, ktoré sú rovnobežné. To bude zase o dvojnásobok tejto tuna. A potom ešte nejaká chmára, čo sa volá tuším nejak posunuté zrkadlenie, ktoré vyzerá nejako, keď to prenášame podľa nejakých takýchto troch osí, čo akoby posunieme a potom ešte preklopíme. Neviem, či vás presne toto učia na škole, určite sa niekde dá o tom, niekde môže byť zaujímavá prednáška o tom, ale je to sranda, že keď sa budete nudiť, tak si môžete skúšať skladať osobné súmernosti a uvidíte, že naozaj teda celá myšlenka vo si uvedomí, že zložením troch osových súmerností dostaneme jednu osovú súmernosť. Už bola celá úloha ľahká. Dobre, tak to bude asi teda všetko a stretneme sa hádam pri vysvetľovaní nejakého iného vzoráku. Čaute.